Ak nežijete pod kameňom, tak určite poznáte Trospy SMP. Projekt, ktorý spojil slovenských a českých youtuberov v jednom Minecraft svete, plnej zábavy, vojen a mým momentov. Ak ste patrili alebo stále patrite medzi fanúšikov Trospyho, Hestrenga, Rillyho, Mattyho alebo Playa, určite vás zaujíma, čo robia dnes. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, kam sa osudy týchto tvorcov posunuli a čo sa vlastne stalo s Trospy SMP. Trospy SMP vznikol ako komunitný Minecraft server Survival s prvkami roleplayu a humoru. Zakladateľom bol youtuber Trospy, ktorý dal dokopy skupinu tvorcov z CZ a SK scény, aby vytvorili zábavný, ale zároveň príbehový svet. Hoci na začiatku šlo o klasický survival, postupne pribudali módy, či nejaké vojny, konflikty, eventy a aj roleplaye. Každý diel prinášal niečo nové a interakcie medzi hráčmi často vznikali úplne spontánne. Ale ako všetko býva, nič netrvá väčšine. Po niekoľkých sezónach aktivity začala padať. Niektorí tvorcovia odišli k vlastným projektom, iní zmenili zameranie a niektorí sa dali od YouTube pauzu. Trospy napokon oznámil oficiálny koniec serveru. Trospy. Vlastným menom Patrik bol srdcom celého SMP. Na jeho kanáli vyšlo viac dielov a jeho osobný štýl, kombinácia humoru, vážnych komentárov a mím kultúry oslovil 10 000 fanúškov. Po konci Trospy SMP sa nevytratil. Naopak začal sa sústreďovať na nové Minecraft série, často viac technické alebo výzivové. Venuje sa aj streamovaniu na YouTube a tvorme kratších videí s vyššou produkčnosťou. Aktuálne je Trospy stabilitou súčasťou československej scény Minecraft. Hestreng. Bol jeden z najikonickejších členov. Tvorba bola vždy technickejšia. Zameriaval sa na redstone a veľké stavby. Po Trospy SMP sa vydal vlastnou cestou, kde sa venuje rôznym survival sériám, často aj mimo Minecraftu. Občas sa objaví na streamov a má komunitu, která ho sleduje pre jeho pokojný a analytický štýl. Takže teďka vám řeknu, proč byste mě všichni měli volit. Takže, jak asi víte, tenhle server se jmenuje Trospy SMP. Po kom? No samozřejmě, že po mně. Rilly.cz. Rilly prináša do SMP chaos, humor a nečakané zvraty. Po konci servera sa zameral na rozmanitý gaming, play bol vždy trochu mimo. Hlavne prúdu konfliktov, no prinášal stabilný a zábavný content, kde sa zameriava na iné herné tituly, napríklad Roost, Valorant alebo rôzne indie hry. Je aktívny na sociálnych sieťach a svoj YouTube kanál si udržiava ako priestor pre komunitu, ktorú si vybudoval. Trospy SMP možno skončilo, ale jeho odkaz žije ďalej. V pamäti fanúšikov zostanú všetky tieto šialené momenty, vojny medzi frakciami, stavby, sabotáže a aj legendárne vtip. Každý z členov Trospy SMP sa dnes venuje trošku niečomu inému, ale aj tak sú všetci verní svojej tvorbe a komunite. Ak ste ich prestali sledovať po konci SMP, možno je čas, aby ste ich začali sledovať. Možno vás prekvapia, kde sa za ten čas posunuli. No a toto by bolo celé video, ak som video páčil, nezabudnite like, odber, pekný komentár a ja sa teším s vami ďalšie videa. Zatiaľ, čau.